Až vo štvrtom kole sa dostali volejbalisti VK Prievidza na domácu palubovku v stretnutí s mladými juniorskými reprezentantmi z Centra olympijskej prípravy v Trenčíne. Od prvého zápasu po posledný tretí sa Prievidžania zlepšovali a chceli to potvrdiť aj pred svojimi priazivcami v prievidskej Nike aréne. Stretnutiu predchádzala malá slávnosť, veď Extraligu budú môcť sledovať diváci v Prievidzi naživo po 20 rokoch. Vlastný zápas pod dozorom hlavného arbitra, úspešného medzinárodného rozhodcu Juraja Mokrého, odchovanca prievidského volejbalu, sa začal pre domácich dobre. Až do stavu 21-20 vyhrávali volejbalisti VK aj o 5 bodov. Nervozita a netrpezlivosť v koncovke domácich nahrávala mladým reprezentantom, ktorí ponúkanú šancu využili a set vyhrali 23-25. Aj druhý set začal nováčik súťaže lepšie, ale vlastnými chybami sa pripravil o body a od polovice setu prevzali iniciatívu vysokí Trenčania. Prievidzi sa nič nedarilo a keď sa zranil Peter Mendel, set napriek snahe jasne prehrali, keď získali len 15 bodov. Tretí set priniesol po zmenách v zostave zlepšený výkon, ale záver domáci pokazili zlým podaním a o víťazstvo v ňom museli tvrdo bojovať. Stav 1-2 na sety dával nádej, že 600 divákov uvidí predsa len víťazstvo VK. Vyrovnaný priebeh s výbornými blokmi hostí a nekompromisnými smečmi prievidského Hrušíka však potešil v závere hostí, keď koniec setu dokázali zvládnuť lepšie a pripísali si na konto prvé víťazstvo. Atmosféra v Nike aréne bola na prvom extraligovom zápase volejbalistov v tejto sezóne výborná. Krásny nový automobil nevyhral nikto, ale z množstva cien od ponožiek po LCD televízor sa tešilo viac vyžrebovaných. Žiaľ, z víťazstva domácich nikto. V čom ste prečili Prievidžanov? No hlavne v bloku a hlavne konečne sme urobili koncovky setov. Vyhrali sme, hrali sme veľmi dobre, hlavne na bloku, teda takticky sme dodržali to, čo bolo potrebné. Prievidza mala problém, keď sa zranil hráč číslo 11 s doskokom, nemali doskok, takže posunuli sme obranu a tým pádom sa nám ľahšie hralo. Atmosféra bola výborná, dúfam, že ľudia budú chodiť. Škoda, že sme trošku radosť zobrali prievidským fanúšikom a hráčom. Hrali sme proti superovi, ktorý síce vekovo mladí chlapci, ale určite nejakú kvalitu majú, hej, čo sa týka hej, organizácie hry, bloku a samozrejme aj útoku. Hej. Takže z našej strany prvé dva sety mali sme veľmi slabú efektivitu v útoku, hej. Veľmi dobre blokoval super, nedokázali sme sa s tým vysporiadať a z toho začali práve následne aj chyby v medzihre, hej. Čiže bolo kopu lôpt, ktoré sme mohli aj po zablokované lopte zo strany supera mohli sme uhrať a neuhrávali sme, takže tam sa lámali, dá sa povedať, kľúčové momenty boli v týchto fázach, v tých setoch a tam super získaval tie 2-3 bodíky, ktoré vždy mal, hej, náskok v týchto setoch, takže mali sme stále, neustále, čo robiť, sme sa dotiahli a v podstate v tých rozhodujúcich fázach zase prišla chybovosť našej strany. Domácich volejbalistov čaká už vo štvrtok 24. októbra opäť domáci zápas so súperom podobných kvalít Spartakom Komárno.